Čaute, tu je Pokemaniak, zdravím všetkých nadšencov Pokémonov, všetkých, ktorí majú radi Pokémon karty ako ja. Vítam z ďalšieho videa s Pokémonmi, dneska je to trochu netradičné, som v aute a máme tu balíček z McDonaldu, ktorý si dneska otvoríme. Boli sme v Mekáči a nemohli sme si nechať ujsť Mekáč, som tu aj z Vicky. Čaute. A teraz sa pozrieme na tento balíček, ktorý Vicky otvorí. No, máme tu balíček, ešte tam niečo je vnútri, je tam Quaxly, pekná kartička, počkaj, nechám to zaostriť, dobre. A teraz sa pustíme do toho balíka, ešte tam niečo je a je tam ešte nejaká kartička. To je nič. Tak teraz Vicky otvorí ten balíček a uvidíme, čo sa tam skrýva, či tam bude ten Pikachu, ktorého hantíme. Je to tam. Je tam ten Pikachu, ktorého sme chceli. Počkaj, zaostri. Počkaj. No. Zaostri sa, prosím. Haló, počkaj. No. A dáva ich preď. Je tu Pikachu. Je tu Kotidy. Je tu Flittle a je tu Blissey, čiže úplne paráda. Ukáže ešte Vicky toho Pikachu, toho holo Pikachu, ktorého každý chce, sme ho hneď chytili, čiže úplne super. Som rád, že dneska to bolo také trošku iné video, trochu také kratšie, dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo aj toto video, tak vám budem vďačný za like, odber, zdieľajte videa a vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa pekne. Čaute. Let's do it. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch me is my real test. Train